Čaute všetci, tak je tu video po dlhšej dobe. Tí, čo sledujete môj kanál, ste si určite všimli, že na nejaký čas som zmizol a chcel by som vám samozrejme vysvetliť, čo sa dialo od začiatku roka, čo sa bude diať v mojom živote, lebo pravdu povediac sa toho udialo strašne veľa. Začiatkom tohto roka som absolvoval kurz audiovizuálnej tvorby v Prahe a poviem vám, že o tom sa určite vyplatí urobiť samostatné video. Hneď po kurze nasledovalo sťahovanie z Brna do Košíc a nasťahovanie sa k mojim rodičom. To bola jedna z tých väčších víziev skôr pre moju partnerku a moju malú dcerku, ktorá už má 10 mesiacov. Neuveriteľné, tak ten čas letí. No a samozrejme aj s ňou trebalo riešiť kopec vecí, či už len lekára, poistenie, cestovný pas, rodný list a neviem čo všetko. Tak to nám zobralo mega veľa energie a mega veľa času. A keďže sme veľkí milovníci úradov, tak aj mega nervov. A nejaké to proste ešte zvykanie si na tej Košice. Aj keď pre mňa je to rodné mesto, ale stále som si tu nezvykol žiť. Potom neskôr som začal pracovať na geriatrii, čo bola ďalšia výzva. Pre mňa to nebolo niečo až tak úplne nové, keďže už som v zdravotníctve pracoval dosť dlho, skoro 4 roky už to budú. Ale ešte nikdy som nepracoval na Slovensku, čo je tiež zaujímavá vec. O tej práci hovorím skôr v minulom čase, keďže som sa nedávno docela nakazil parvovírusom, ktorý ma úplne vyrazil z normálneho života. Začalo to tak, že som mal v práci horúčku a nasledujúci deň som vôbec nevedel zbiť horúčku a keďže už som mal teplotu 39,7, tak som si zavolal sanitku večer. Mal som nevoľnosti, hnačky, zvracanie, proste to bolo niečo extrémne, vysypal som sa celý a robili mi rôzne vyšetrenia, či už krvné, CT, magnetická rezonancia, rentgen. Proste si myslím, že mi urobili úplne všetko, dokonca som bol na urológii. A na jednom z tých vyšetrení, konkrétne na CT, mi zistili, že mám zlyhávanie pravej komory. Aktuálne som na pracovnej neschopnosti doma, v rámci samozrejme mojich vychádzok. Potom neskôr na echu sa zistilo, že mám dieru medzi komorami. Tá je cca 3,5 cm. Ale aby som uvedol veci do pravej miery, tak nemyslíte si, že parvovírus mi spravil to, že sa mi urobila diera medzi komorami. To je skôr taký náhodný nález. A ide o to, že skôr to srdce, keď mi dali infúzie, horúčky som mal tých 8 dní, tak sa to zaťažilo a dala to akože docela poznať. Doteraz proste s tým žil. A už asi dlho nebudem už s tým žiť. Samozrejme dúfam, že budem ďalej žiť, ale s tým, že mi už to zacelia a ja sa budem cítiť super, top a budem môcť pokračovať ďalej. Poď, Nero. Poď. Keď ma teraz čaká operácia, tak budem musieť na nejakú dobu spomaliť. No a keďže som na tej penke, tak mám viacej času sa venovať jak rodine, tak svojim koníčkom. Poď, Nero. Poď. Prinies. Avšak chcel by som tento kanál trošku nejak inak presmerovať. Už to nebudú asi tie videá, kedy robím každé 4 sekundy nejaký strih, ale chcel by som to robiť skôr vo forme nejakého videodenníka. Písanie denníku som si už raz skúsil v Prahe a myslím si, že ma to docela dosť bavilo, ale nebolo to nejak ono. A tak čo môže byť asi lepšie než písanie si do denníka? Robenie videodenníka predsa, ne?
celkovo si aj myslím, že moja pauza súvisí s tým, že som YouTube bral akože skôr musím, než chcem, lebo ten štýl videí, ktorý som sa snažil stále posunúť nejak svoju tvorbu, bolo o tom, že to bolo dosť náročné jak na čas, tak aj na tú kreativitu. Keď aj s nami mi hovorili, aj teraz možno, či to sledujete, že kedy bude nové video a už to bol mesiac, už to boli 2, už to boli 4 dokonca. Keď nepočítam to, hej, že to bola vlastne skôr montáž než vlog, predtým vlog bol nejak 7 mesiacov alebo nejak tak. To bolo ešte minulého roku. A docela ma to deprimovalo, že proste ja sám som si hovoril, že neviem, kedy bude ďalšie video, keďže som nevedel ani o čom točiť. Ale ak to teraz zoberiem tak, že skôr budem to robiť ako denník, kedy budem hovoriť svoje pocity a vyjadrovať sa a hovoriť takto sám, akoby so sebou, tak si myslím, že to môže byť zaujímavé. Samozrejme nič nesľubujem, nebude to určite asi každý týždeň, bude to možno každé druhé, každý mesiac, neviem presne, budem aspoň ten jeden mesiac by som chcel nastaviť si, že by to bolo možné. Možno som to aj presunul na každé 2 týždne, možno sa mi to podarí dať ako ten môj začiatočný cieľ, že každý týždeň, ale to určite si myslím, že asi nejaký čas bude trvať. Aj keď teraz mám viacej toho času, ale neskôr si myslím, že toho času bude ešte menej, než mám teraz. Ďakujem zatiaľ všetkým, ktorí si aj po tej dlhej dobe spustili toto video, vypočuli si ma a pozreli si toto až do konca, lebo si myslím, že to je fakt dlhé video. Si myslím, že je to dosť kecacie video, nie asi možno každého bavia moje keci. Som rád, že som to dal von, akoby nielen v mojej hlave si to stále nejak šrotovať, ale povedať to riadne aj vám a vidíme sa snáď čoskoro. Poď, Nero. Poď. Poď. Teraz budem rozprávať, dúfam, že... No a teraz na schválne žiadne auto. To poserem, fakt.